Vlajke hľaď, pozor! Kapitán Nikolaj Ivanovič Ragozin. Iskričky a pionieri sú pripravení zahájiť program pre 16. zjazd komunistickej strany Najvyššieho sovietu. Spasíba, tovariše. Vážené súdružky, vážení súdruhovia, dovoľte nám, chlapcom a dievčatám, členom pionierskej organizácie Socialistického zväzu mládeže, aby sme pozdravili 16. zjazd komunistickej strany Najvyššieho sovietu. K budovaniu a obrane vlasti buď pripravený. Vždy pripravený. Vážení súdruhovia, vážené súdružky, je mi cťou vidieť túto šikovnú mládež, ktorá nosí Leninovo meno a značne kráča vpred za lepším svetom. Vy ste sila zajtrajška, iskra budúcnosti našej vlasti. Nezabúdajte, že každý čin vykonaný pre spoločné dobro je krokom k naplneniu ideálov spravodlivosti, práce a bratstva. Nech vás vedie odvaha, disciplína a viera, že spoločnými silami vybudujeme svet, na ktorý budeme všetci hrdí. Ivanovič Petrov, narodený 10. augusta 1934. Najmladší zo 7 detí rodičov Ivana a Anastázie. Detstvo prežíva vo vidieckom dome a čas trávi na farme starých rodičov. Veľa na farme pomáha, ale v každom dni si nájde aspoň chvíľu, aby sa pomodlil. Rodičia ho k viere viedli už od malička. Už v útlom veku sa mu prihovorí Boh. Je to práve na štedrý večer. Vianoce majú pre neho od tejto chvíle špeciálny význam. Neskôr sa na tento podnet rozhodne stať kňazom a vstupuje do kňažského seminára. Chce pomáhať ľuďom a učiť ich o Bohu. Jeho životom otrasie až vnútorný konflikt s politickým režimom, ktorý zasahuje do jeho služby. Jeho vnútro je rozorvané a rozpoltené. Ale aj v tme sa snaží vidieť svetlo a pomáhať tak, ako len vie. Preto sa s veriacimi stretáva tajne. Vítajte, priatelia, poďte ďalej. Nemali ste vonku problémy? Ja už dnes dvakrát zastavil. Nie, všetko je v poriadku. Asi nám uverili, že si tieto veci nesieme do pivnice.
Pochválen oči. Až na veky. Ako sa máte? Malá je už zdravá? Ale áno, už je lepšie. Ďaká Bohu. Som rád, že ste v poriadku. Á, to budú naši. Idem otvoriť. Vítajte, som rád, že ste prišli. Pochváľ Ježiš Kristus. Ahoj, Nina. Ahojte. Vidím, že ste stihli aj niečo pripraviť. Poďte, nachystáme ho tu. Počuj, Ivan, tento mesiac sa im podarilo zajať už 3. kňaza. A ja mám taký pocit, ako by ma stále niekto sledoval. Vieš, včera večer som išiel po ulici a dvakrát sa ma zastavila hľadka a pýtali sa ma, že kam idem. Bojím sa o našu bezpečnosť. Ivan, čo budeme robiť? Ja neviem, Saša. Úprimne, neviem. Modlím sa každý deň, aby sa tento teror už skončil. Musíme byť odvážni. Musíme bojovať. A to najdôležitejšie, musíme sa modliť. Ale keď vidím všetkých tých štátnych prikovačov, ľudí, ktorí oslavujú Vianoce a nevedia, o čom sú, najradšej by som ich... Saša, pokoj. Vieš, kvôli čomu sa Ježiš narodil? Len aby zomrel. Niekto si možno myslí, že to bolo zbytočné. Ale tá obeta, to bolo to, čo zmenilo celý svet. Na Vianoce neoslavujeme len to, že sa Ježiš narodil. Oslavujeme hlavne to, že nás prišiel vykúpiť. Niečo mi hovorí, že tieto Vianoce bude všetko inak. Ivan, ty sa naozaj nebojíš, čo sa s tebou stane? Tebe je to jedno? Nie. Nie je mi to jedno. No cítim, že Boh má so mnou veľké plány a ja ich chcem nasledovať. Chcem sa nechať viesť jeho rukou. Chcem, aby sme aj ďalšie Vianoce prežili v objatí, spoločne v objatí toho Najvyššieho. Oče, všetko je pripravené. Výborne, Anastázia, výborne. Ste veľmi šikovní. Pán vás zaplatí. Začneme. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Ale vám, ktorí ma počúvate, hovorím. Milujte svojich nepriateľov. Robte dobre tým, čo vás nenávidia. Žehnajte tým, čo vás preklínajú. A modlite sa za tých, čo vás potupujú. Tomu, kto ťa udrie po líci, nadstav aj druhé. A tomu, kto ti berie plášť, neodopri ani šaty. Každému, kto ťa prosí, daj. A ak ti niekto niečo vezme, nežiadaj to naspäť. Ako chcete, aby ľudia robili vám, tak robte aj vy im. Ak milujete tých, ktorí vás milujú, akúže máte zásluhu? Veď aj hriešnici milujú tých, čo ich milujú. Ak robíte dobre tým, čo vám dobre robia, akúže máte zásluhu? Veď to isté robia aj hriešnici. A ak požičiavate tým, od ktorých to dúfate dostať naspäť, akúže máte zásluhu? Veď aj hriešnici požičiavajú hriešnikom, aby dostali naspäť to isté. Ale milujte svojich nepriateľov. Dobre robte. Požičiavajte a na nič za to nečakajte. Tak bude vaša odmena veľká a budete synmi Najvyššieho. Lebo on je dobrý aj k nevďačným a zlým. Buďte milosrdní, ako je milosrdný váš Otec. Nesúďte a nebudete súdení. Neodsudzujte a nebudete odsúdení. Odpúšťajte a odpustí sa vám. Bratia a sestry, chcem vás len pár slovami povzbudiť. Nachádzame sa v neľahkej spoločenskej situácii. Mnohí z vás máte strach, možno pociťujete hnev, ale nekráčajme širokou cestou závisti, hnevu, pomsty. Ale vyberme si úzkú cestu. Cestu lásky, dávania, milosrdenstva a odpúšťania. Buďme milosrdní. Odpúšťajme a bude nám odpustené. Nech je sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Nech vás žehná všemohúci Boh Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Choďte v mene Božom. Boh ďakujem. Ďakujeme vám. Ahoj, Dinka.
Ahojte, uvidím sa na budúce. Ivan, nechceš pomôcť s tými lavičkami? Práci súdružka veliteľka Tarasová. Čo súdruh? S čím za mňou prichádzate? Ani jeden deň neprejde bez toho, aby sem nejaký zbludivec neprišiel otravovať. Lebo ja nemám inakšej roboty, ako sa tu s vami dnes naťahovať. Pokiaľ viem, vy ste sa dnes odo mňa, súdružka. Prišiel mi telegram. Výborne, kapitán. Len som vás skúšala. Samozrejme, posaďte sa. A kam, súdružka? Nie je tu stolička. Tak si posaďte pred pána kráľa! Veď ste vojak! Vyrovnať! Vysirehnúť! Vypočíteneť! Brat hora počúvať! Koľko parády kvôli chýbajúcej stoličke. Ale čož ty nevychovanec jeden? Rozkaz, súdružka. Súdruh, ako iste viete, KGB tu nie od toho, aby robila ľuďom nepríjemnosti. My chceme našu socialistickú spoločnosť chrániť pred delikventmi, ktorí pohrdajú tým najväčším a najvyšším súdruhom. Áno, generál, teda veliteľ. V meste sa ľudia stretávajú v pivniciach a slávia Vianoce. Ale neďakujú nám, ale Bohu. Tajne sa stretávajú a počúvajú zahraničné rádia a spievajú náboženské piesne. Už ste ich niekedy počuli, kapitán? Ani mi neodpovedajte. Sú to ľudia, ktorí by najradšej videli tento štát na kolenách. Je za tým nejaký kňaz, no zatiaľ sa nám ho nepodarilo vypatrať. Dá, vždy je za tým nejaký kresťan. A teda, pýtajte sa, prečo som vás sem zavolala. Dôvod je veľmi jednoduchý. Buď budeme dobiavať nadajnili hlavu toho kňaza, alebo vašu. Rozumiete si, kapitán? Rozumiem, súdružka veliteľka, vykonám, ale ako ho nájdem? Ako? Tu máte všetky potrebné informácie. Odchod. Čes práci. Čes! Neboj sa, ona sa ešte bude pláziť pri nohách. Dojedz mi kabát. Rozkaz, pane. Nikolaj Ivanovič Ragozin. Narodený 18. marca 1937. Šťastné detstvo poznačia Vianoce v roku 1946. Obaja rodičia zomierajú na následky vážnej choroby. 10-ročný Nikolaj zostáva bez rodičov a Vianoce už nikdy nechce sláviť. Na pleciach mu zostáva bremeno v podobe mladšieho brata, o ktorého sa musí postarať. Každým dňom bojuje o prežitie a snaží sa nažive udržať seba aj svojho brata. Každý deň zháňa niečo pod zub a hľadá aspoň nejaké prístrešie, kde by mohli prenocovať. Po čase sa mu podarí zohnať im strechu nad hlavou. Po chvíľach, keď sa hnevá na nespravodlivosť života, dostane ponuku, ktorá sa neodmieta. Stať sa členom KGB. Rozhodne sa ju prijať a začína boj o spravodlivosť. Boj o to, aby každý dostal to, čo mu patrí. Váš kabát, pane. Ďakujem, súdruh.
Hej ty, hej, kam ideš? Nechaj ma! Chcem sa ťa niečo spýtať. Nechajte ma, nechytajte ma. Vypadni sa jedna, čo tu chceš? А для меня служить на счастье, я ваша бесславная любовь. Соленым лист раскачивает сладкий, соленый шпал лицо вокруг меня. Эй, можно соль, в любой матросской песне, мысль ли пусть, я не слышу. Завод тепла, соленый льется под соль нашей жизни, моя любовь. Подруги ждут такая доля. Мы бросим их и в шутку, и всерьез. Моря полно и жидкости, и соли. Не лейте в них своих соленых слез. Нет слова соль, в песне. Соль не будем делать вместе. На вас бесплатно льется соль нашей жизни. Море полно. Голубíčka moja, nemáš aspoň kúsok chleba pre mňa, starého Bunga? Niečo sa nájde, môžem pozrieť. A nepomohla by si ešte mne, starému Jakovi? Môžem, ako vám pomôžem? Vieš, som už starý a veľmi som chorý a dlho tu už nebudem. A chcel som požiadať nejakého kňaza o odpustenie a rozrešenie. Nepoznáš náhodou nejakého? Nevieš po niekom? No poznám, ale...
Naozaj si svätý, Pane, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prv, než sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb, vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľad tajomstvo viery. Smrť Tvoju, Pane, zvestujeme a Tvoje zmrtvých stane vyznávame, kým neprídeš v sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jednoduch svete. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev, rozšírenú po celom svete, a veď už... Všetci verníci s Pánem! Jeden nás. To ani povie! Kde? Pane, ušiel mi. Znieš base, taký slabúruchý človek ako ty si nezaslúži nič iné. Berte ju a všetko zabavte. Potrebujeme dôkazy. Väzeň číslo 1282. Vinný. Obvinený zo zločinov spáchaných voči Zväzu sovietských socialistických republik. Avšak je tu ešte možnosť zachrániť sa. Stačí len spolupracovať. Ako sa volá ten kňaz? Nie, to nemôžem. Ešte raz sa pýtam. Ako sa volá ten kňaz? Nemôžete. V tom prípade vás čaká smrť. Počul som, že máte syna. A mám informácie, že tam chodil s vami. Čiže je rovnako vinný ako vy. Nie, prosím, nie. On za nič nemôže. Je to ešte len dieťa. Pokiaľ mi nepomôžete vy, ja vám pomôcť nemôžem. Prosím. Chcem vedieť to meno. Nemôžem. Zachráň svojho syna. Chcem ho zachrániť. Tak povedz meno. Nemôžem ho prezradiť. Si nepriateľ štátu. Nechajte ma. Meno. Chcem len to meno. Zachráň svojho syna. Zomrie len kvôli tebe. Si nepriateľ štátu. Zhoríš v pekle. Meno. Povedz mi to meno. Petro! Počuj, Ivan, prečo práve sem? Prečo do tejto opustenej štvrte? Veď je tu zima, všade naokolo sú potkany, veď ešte tu zamrzneme. Nemohol som odmietnúť. Prosil o modlitbu pre chorú dceru. Máme predsa pomáhať. Nemôžem sa len tak nečinne prizerať.
No ale prečo práve tu? Prečo nie tam, kde sa vždycky stretávame, alebo u nich doma? Možno sa boja susedov. Možno sa boja KGB. Všetko je dnes podozrivé. Dcera je slabá. Vyšte si, poďte za mnou. Ukážte mňa. Všetci k zemi! Na zem! Postaraj sa ostatní! Varuj ich! Kde je ten váš Boh teraz, oče? Boh nás neopúšťa. Modlím sa za vás aj za nich. Neberte ho, nebudem tu počúvať tieto jeho nezmysly. Takže, veľký duchovný vodca Železák, aj na kolenách stále veríte, že je Boh s vami? Stále ho počujete? Vidíte, tu slovo Pánovo nezaznie hlasnejšie, ako rákot týchto mreží. Tu nie je moc, ktorá by dokázala umlčať pravdu. Bolesť ani poníženie nemajú moc nad tým, čo siaha ďalej, než steny väznice. Ale o tom vy nič neviete. Vždy tie vaše vety plné záhad. A čo z toho máte? Slobodu vám vezmeme, spoločenstvo rozbijeme, meno pošpiníme. Ostať vám môže len mlčanie alebo pokánie. Alebo azda čakáte zázrak vo forme nebeského anjela, Otče. Každý človek, aj mocný, má svoju tmu i vlastný čas bázni. Slovo Boha sa vždy vráti späť, keď ho vyženiete. Ľudia sú stvorení pre dobro, nie pre strach. Dobro? Vy veríte pre dobro aj pro dnešnej noci? Po tých otázkach, útrapách, cudzej krvi na stenách? Nie je to už len slepá tvrdová hlavosť, čo vás tu drží? Ten, kto rozdáva len chlieb, nikdy nepochopí dar slobody. Nádej nie je pre hriešnikov symbol slabosti. Vždy sa nájde niekto, kto sa odváži veriť, že i z prachu môže vzísť život. Veriť? Vy veríte aj po dnešnej noci? Po tých otázkach, útrapách, cudzej krvi na stenách? Nie je to už len slepá tvrdohlavosť, čo vás tu drží, Otče? Moja viera, tá nie je z tejto zeme. Je voľba lásky aj medzi ruinami. Milovať nepriateľa? To tá vaša kniha prikazuje. Nesúďte a nebudete súdení. Neodsudzujte a nebudete odsúdení. Odpúšťajte a odpustí sa vám. Mal som ešte práci, nejaké povinnosti, nedal som hneď. Stalo sa aj niečo. Zmolo sa to tak veľmi rýchlo. Dnes ráno, keď sa odišiel, mi prišlo zle a spadla zo schodov. Myslela som si, že bude v poriadku, ale po chvíli odpadla a nevedela som, čo mám robiť. Už nevedela ani rozprávať, tak som s ňou prišla do nemocnice. Práve robili nejaké vyšetrenia. A čo je jej? Je to vážne? Pán Ragozin, je to veľmi nezvyčajný stav pre taký malý organizmus. Stále nevieme presnú diagnózu, ale urobíme, čo bude v našich silách. Čo, keď naše dievčatko bude môcť ísť domov? Obávam sa, že si ju tu budeme musieť pár týždňov ponechať. Pani Ragozinová, je to vážnejšie, než sme predpokladali. Výsledky vyšetrenia, ktoré sme pred chvíľou spravili, sú vážne. Obávam sa, že vašu dcéru budeme musieť operovať. To nemyslíte vážne? Je to naozaj nutné? Povedala by som, že je to priam nevyhnutné, no musím vás upozorniť, že operácia bude veľmi náročná, obzvlášť pre takýto malý organizmus. Zoberieme vašu dcerku na predoperačné vyšetrenia. Priebežne vás budeme informovať o všetkom. Nikolaj, čo budeme robiť?
Čo ako neprídeme? Na to nemôžeš ani pomyslieť. Ale veď budú operovať niekoľko hodín. Vôbec nie je bezpečné. Čo ak niekto niečo spraví zle? Čo ak sa niečo pokazí? Čo ak ju už nikdy neuvidím? Nikolaj, bojím sa. Nikto nespraví nič zle. Všetci dobre vedia, že ak ju nezachránia, skončia na popravisku. Že sa sestričkami, že by sme nemohli zasadiť počas operácie. Čo mám robiť? Prečo sa vždy musí niečo pokaziť? Keď všetko ide tak dobre. Do frasa! Čak prídem o svoju jedinú dcéru. Čak sa potom zblázni z toho aj moja žena. Nie, to nemôžem tu dopustiť. Ja ju zachránim, a keby ma celú nemocnicu vyplieniť. Všetci odvisnú, ak mi nezachránia. Do pekla so všetkými. Kde je ten kňaz? Musí byť aspoň na niečo dobrý. Keď existuje ten jeho Boh, nech mi zachráni dcéru. Moje dievčatko, to je strašné. Prečo práve Podajte mi skalpel. Nech sa páči. Tak teda, poďme na to. Pane Bože, čo mám robiť? Už raz ma zradil, keď hovoril o chorej dcére. Je to teraz pravda? Alebo len ďalšia z jeho hier? Neviem, Bože. Som zmetený. Neopúšťaj ma. Ostaň pri mne. Áno, Ty si ma povolal do služby. A tak už nebudem pochybovať. Budem sa len modliť. A Ty zariaď zvyšok, Pane. Je to vážnejšie, než sme predpokladali. Rýchlo, sama to nezvládnem. Zavolaj s doktorku Smirnovú okamžite. Áno, súdružka. Pane, Ty poznáš ľudské srdcia. Ty do nich vidíš. Vidíš aj do môjho. Odpúšťam tomu kapitánovi a modlím sa za jeho dceru. Skalpel, rýchlo! Skalpel! Rýchlo, krváca, škrtidlo! Môžu povedať injekciu. Pane, zjav svoju slávu a oslav svoje meno. Nech Tvoj duch sprevádza lekárov aj sestry. Drž nad nimi svoju ruku. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje. Strácame ju! Rýchle, strácame ju! Súdružka má strašne vysoký tlak. Okamžite im podajte transfúziu. Transfúzia! Pane, Ty si kráčal po tejto zemi. Uzdravoval si každý neduch a každú chorobu. Uzdrav aj toto dievčatko. Veď je to Tvoja milovaná dcera. Musím za ním. Moja dcéra žije. Ako je to možné? Ja musím za ním. On mi zachránil dcéru. Kde je? Musím ho nájsť. Kapitán, prišiel vám tento rozkaz. Ak dovolíte, s hrdosťou vám ho prečítam. Čítaj. Vážený súdruh Nikolaj Ivanovič Rakozin, je mi cťou vás poveriť úlohou, aby ste odsúdeného Ivana Ivanoviča Petrova popravili osobne. Ako odmenu za vykonanú službu vám bude udelené najvyššie štátne vyznamenanie Hrdina Sovietskeho zväzu. S pozdravom, súdruh veliteľ Tolmačov. Gratulujem, súdruh. Ďakujem, súdruh.
Fum len stojím, ulica tmavá, krok môj je ťažký, myseľ je slabá. Kedysi som veril, že pravda je má, teraz len popol v rukách mi spá. Tiene za mnou, kroky v mle znejú, v srdci chlad, čo nikdy nezmizne. Bol som bábkou, čo hrala hru, teraz sám hľadám cestu svoju. V archívoch pravda, čo nikdy nevyšla, v očiach im strach, čo lásku prikryla. Ruky mám špinavé, hoci nevidíš, spomienky ma tlačia, keď v noci spíš. Tiene za mnou, kroky v mle znejú, v srdci chlad, čo nikdy nezmizne. Bol som bábkou, čo hrala hru, teraz sám hľadám cestu svoju. Vodka už chutí len po prachu dní, fotky mi šepkajú, kým som bol kedysi. Hlasy v hlave, čo volajú späť, no mosty spálené, už niet kam vrátiť sa. Tiene za mnou, kroky v mle znejú, v srdci chlad, čo nikdy nezmizne. Bol som bábkou, čo hrala hru, teraz sám hľadám cestu svoju. Ticho je hlas, čo ma sprevádza, v prázdnom byte duša sa stráca. Tiene za mnou, už neutečiem, v mle stojím, sám seba hľadám. Ale vám, ktorí ma počúvate, hovorím, milujte svojich nepriateľov. Robte dobre tým, čo vás nenávidia. Žehnajte tým, čo vás preklínajú. A modlite sa za tých, čo vás potupujú. Tomu, kto ťa udrie po líci, nadstav aj druhé. A tomu, kto ti berie plášť, neodopri ani šaty. Každému, kto ťa prosí, daj. A ak ti niekto niečo vezme, nežiadaj to naspäť. Ako chcete, aby ľudia robili vám, tak robte aj vy im. Ak milujeme tých, ktorí nás milujú,
Akúže máme zásluhu? Veď aj hriešnici milujú tých, ktorí ich milujú. Ak robíme dobre tým, čo nám dobre robia, akože máme zásluhu? Veď to isté robia aj hriešnici. A ak požičiavame tým, od ktorých to dúfame dostať naspäť, akúže máme zásluhu? Veď aj hriešnici požičiavajú hriešnikom, aby dostali naspäť to isté. Ale milujte svojich nepriateľov. Dobre robte. Požičiavajte a nič za to nečakajte. Tak bude vaša odmena veľká a budete synmi Najvyššieho. Lebo on je dobrý aj k nevďačným a zlým. Buďte milosrdní, ako je milosrdný váš Otec. Nesúďte a nebudete súdení. Neodsudzujte a nebudete odsúdení. Odpúšťajte a odpustí sa vám. Odpúšťajme a odpustí sa nám.